Otče, v mene Ježiša prichádzame pred Teba a vrháme každú úzkosť, každú starosť a každý strach pri Tvojich nohách. Viem, že si mocný Boh, ktorý sa stará o moju rodinu. Verím, že vždy, keď sa modlím, pracuješ, aj keď to nevidím. Moja viera v Teba je taká silná ako vždy a verím, že môžeš pomôcť mojej rodine. Daj mi múdrosť viesť túto rodinu k Tebe. Bože, chcem, aby Ti moja rodina slúžila tak, ako chceš, aby sme boli vždy v pokoji a že ťa budeme milovať, že nás nič neoddelí od lásky, ktorú si nám dal. Krze Ježiša Krista, ktorý nás vykúpil svojou krvou na kríži, ďakujem Ti za to a preto som si vybudoval vieru v Teba. Pretože ťa tak veľmi milujem, pretože viem, že si Pán pánov a Kráľ kráľov a niet iného Boha okrem Teba, ktorý dokáže ochrániť moju rodinu. Verím, že diabol je vydesený a cíti, ako naňho v tejto chvíli padá svet a vyhlasujem, že žiadna zbraň vytvorená proti mojej rodine nebude prosperovať v mene Ježiša. Amen.